Spoločnosť DB Schenker spolupracuje s Volvo Trucks už od minulého roku. Najprv sme zaradili do našej flotily plne elektrické vozidlo na prepravu paletových zásielok a od dnešného dňa testujeme krásny nový elektrický ťahač. Toto vozidlo bude fungovať v Bratislave a širšom okolí, kde bude rozvážať a zvážať naše paletové zásielky u našich zákazníkov. Dobrý deň, dovoľte, aby som sa predstavil. Volám sa Oto Mašek, pracujem ako technický školiteľ v spoločnosti Volvo a dovoľte mi, aby som vám dneska predstavil toto krásne auto. Vozidlo má 3 elektromotory, spolu dohromady výkon 666 koní a kapacitu batérií 540 kW. Pri tej plnej kapacite pri okresných cestách to auto s naloženým návesom dokáže spraviť zhruba 350 km. Pri plnom vybití dokážeme to auto nabiť zhruba za 1 hodinu. Zelená logistika je jednoducho trend a my ho chceme jednoznačne nasledovať a podporovať. Udržateľnosť je niečo, čo Schenkeru nie je cudzie. Z tohto dôvodu máme v pláne veľké množstvo zelených projektov aj do budúcnosti. Či už sa jedná o naše sklady, ktoré už momentálne využívajú solárne panely, alebo o ďalšie rozšírenie vozidiel elektrickej prepravy.